Ja som Hytier. Toto je špeciál za 30 odberov. V tomto videu budem hodnotiť svoje miniatúry. Tak si zober nejaký popcorn, nejakú kolu a my sa môžeme vrhnúť na to. Takže čaute všetci, vítam vás z nového videa, ja som Hikir a dneska budeme hodnotiť moje miniatúry. Ideme od najnovších po najstaršie a aj keď to nie je pravda, ale nevadí. Prvá je Bojujem proti celej Európe a tá je strašná. No a zase taká zlá není, tak dal by som ju do Bčka, no. Hodnotím svoje videá. Toto by som dal asi tak do Cčka, to nie je tiež najlepšie. Tuto, to je moje najsledovanejšie video, kedy som skoro dostal padáka v Burger Pizza Place. Tu by som dal do Ačka. Banner, daj odber, to je najlepšie. Tu by som dal asi ententíky, 2 špendlíky, dobre. Do Ačka. Potom Czech Homeless Simulator, to by som dal do Cčka. Toto, keď som hral s Voblom, tá je strašne pekná, tu do Ačka. Keď som ukradol kamarátovi účet, čo on si vlastne hral na mojom počítači Roblox a zabudol sa odhlásiť a potom nakoniec počas natáčania tam prišiel na návštevu, čo nie je najlepšie, ale nevadí. Tu by som dal do Bčka, áno. No. Teraz Westbound. Westbound som natáčal ako druhé video, čo som natáčal a neviem prečo sa mi to trošku seká. No tak, toto dám do Bčka. Nie, Bčka, hej. Túto moju prvú miniatúru, tá je Legendary, proste Ačko. Moje prvé video, proste Burger Pizza Place, týpek a brach. What? No. Teraz Mindberry. Tu tá nie je práve najlepšia, ani najatraktívnejšia, ale no, Cčko. Táto nebola taká zlá. Bčko. To keď som reagoval na video od Sisla, vypnúť. Proste Y, Cčko. Špeciál za 10 odberov, to je Bčko asi. Aj keď tá stavba je pekná, tak dáme Ačko. No. Aj keď takto tá stavba v realite vôbec nevyzerala, ale dobre, no. Profil Hikir, logo. To bude Ačko. Proste why not? Hopa! Ervy Cook, taký menší sketch. Strašná ozvena a všetko. Toto bolo strašné video. Toto by som dal do tak asi, neviem. Do čoho by som to dal? Dal by som to do Bčka. Túto nevydarenú miniatúru tu do Cčka. A nakoniec miniatúru tohto videa tu by som dal do Bčka. A zdá sa mi, že jedna miniatúra tam chýba, ne? OK, takže zistil som, že tu chýbala miniatúra, čo najnovšie video z Burger Pizza Place a tá je Bčko. Ale aby nebolo všetko v Ačku, tak táto miniatúra je Legendary, tá do SK.
A táto tiež, tá je pekná. Takže teraz podľa mňa asi najhoršia miniatúra bola, neviem, netuším. Najhoršia miniatúra bola asi vypnúť, alebo toto s tým bezdomovcom. Tu dám úplne preč. Takže toto je vlastne môj tier list. Wow. Urobil som to na tiermaker.com a to si môžete vlastne urobiť takéto veci. OK. Dobre, tak to by bolo pre dnešné video všetko. Nechajte tu like a ešte vám chcem povedať, prečo nemám webku. Dobre. Webku vlastne mám v štúdiu len 2 masky a ďalšie 2 mám v dome. Čiže do domu sa mi ísť nechce a bez masky je ten zvuk lepší. Tak čau.